takže vítam vás pri pokračovaní z online hry Divoké kmene. Od minulého dielu sa tu zmenilo iba to, že som dokončil tú našu misiu s týmito súrovinami, že sme mali vylepšiť toho drevorúbača. No a tí vojaci došli, teda z tej dediny dorabovali. Ešte sa tam dotvoril aj ten paladín. Už ho máme, už útočím aj s vojakmi. No, takže ďalšie misie, čo máme, je toto. Dáme si sklad na ten úroveň 3. Na úroveň 3. Už som ho, no ešte sklad som vylepšil o jednu úroveň, tam máme také 3 minútky. Dobre, potom si dáme sedliacký dvor. No, aj to môžeme. OK. 3 minúty. Toto video nebude dlhé ako minulé. Bude možno také 9 minútové, lebo už sa nám to tu pekne rozbieha. Budú to už dlhšie trvať, nech sa mi to bude ako strihať, aby som to nemusel strihať dokola. Takže to urobím takto, že kratší diel a počkám, kým sa dokončí, ak tak urobím sem tam dačo za kamerou, nejakú budovu, misiu, potom vám to všetko poviem. Takže veľký hráč mi napísal správu, som to pozeral, že dohoda od veľkého Edina, že čau, dohoda o neútočení. Tak pozrieme si, kde sa nachádza. Čakať, ja som tu nage. Edino, dáme si to centrovať na... Nie, ja to chcem centrovať. Tak. Ukážeme na mape. Tu nage Edino. Woo! Ty kokso, ten... Skade napravdu? Aha, no nič. Už je v kmeni. Stellar Riders. To si pozrieme. Tak. Stellar Riders. Sora. 13 členovia. 13 dedín. Body na dedinu 231. OK, to je sa dobrý. Srbol zažiť hračom nadzemí. Bože môj. Členovia, pozrieme si členov. Už by sme ak tak išli do tohto, alebo ani nie. Ostaneme v našom kmene, ak tak odídeme. Zrušíme ho, no nevadí. Produktivita za hodinu to máme zatvoriť, nás nezaujíma, no zaujímavá. OK, zbrojnica, 12% už máme, keď som útočil s tým paladinom. Tak sme získali 12% do nájdenia predmetu. Keď budeme mať 100, tak získame ten predmet. Zase že už som to aj vravel. Čo je toto C-čko? Poobzeráme sa tu po týchto hore blbostiach, že čo to všetko robí. Ešte musíš akto svoje pomocník. Aha, dobre. Toto je... Áno, náhľad. Takže na dedinku. A keď budeme mať viac dedín, tak sa nám otvorí taká tabuľka a tam budeme mať. Mapa to vieme, správy vieme. Profily. Do inventára pozrieme, či sa na čo nepribudlo, ale nič. Máme furt toto. OK. Ja to už som pozeral. Neviem, čo mám urobiť s tými 100 bodmi, tých prémiových, tak môžete mi v kľude do komentárov napísať, že na čo by som ich mal použiť. Máme teda na výber prémiový účet, správca účtu, pomocník na farmenie alebo zvýšenie produkcie. No a potom jak tak napíšte do toho komentára, že na čo by som to mal tak použiť, alebo neviem ešte ako dlho. Pár sekúnd, výborne. Misiu splníme, ďalšie nám skočí. 4, 3, 2, 1. OK, máme misiu. Zoberme si odmenu. Tak, a máme ďalšiu. Pozrieme si, čo je to za misiu. Zverbuj v kasárnych kopíníkov. Na začiatok by si ich mal mať 20. Dobre, ďalej. Tak máme suroviny 20. 27, no výborný, tak dáme na 20 kopíníkov verbovať. Tak. Ukazuje koľko dreva a tohto. Surovín na to treba, dobre. Tak tých 20 kopíníkov dnes o 4. to budeme mať. Vojaci. No a o 4. sa akurát zautočíme na tú barbárskú dedinu. Získame také tie percentá. Sedliacký dvor vlastne slúži na to,
že keď vytvárate vojakov, tak sa tieto postavičky dávajú viac, čiže potrebujete siliacký dvor vynovovať, aby ste mohli mať viac vojakov. To som dal iba tak. Dáme si potom trhovisko, to si dáme postaviť na obchodovanie so surovinami, tak dobre. A potom si dáme ešte, dáme si vlastne drevorubáča na tú 5. Nech máme, OK. Takže, no to je tá ešte stará, ale to už je najzbrano. Výborne, ešte oznámenia pozriem. Aha, to je to, čo sme útočili. Tak našťastie sme žiadneho vojaka nestratili a získali sme suroviny. Tak, dobre. Čakať. A už som stala trhovisko. Ale by som tak ešte jednu zaujímavosť. Keď si vylepšujete budovy, pre tých, ktorí nevedia, tak sa vám potom budú skrášľať, to časom uvidíme, na tých kasárniach, sklade, trhovisku, tunak na hlavnej budove, seliackom dvore, hline, proste skoro na všetkom a na skríši neviem, tunak, nie som si istý. Ale viem, že môžem vám teraz povedať, že tunak nám vzniknú asi 2 alebo 1 dol ešte, tunak tunak tak presne tu nám vznikne taký prístrešok, tunak nám ešte drevo a tu mlyn. Potom kasárne budú také krajšie, že stany tu budú pred, také kamenné, hlavná budova bude hrad, keď to budeme hádať na maximálnom leveli, trhovisko bude reálne pekne zväčšené, tak by mal byť pánsky dvor, stajne tu budú, kovár tu bude a to ešte čo sú také. Čakaj, kde som si nestopol, keď natáčam. 6 minút, 7. Takže, 3, 7, dobre. Takže, stajne, to som povedal, že kde pánsky dvor, no, všetko som povedal. A dielňa, dielňa bude momentálne asi tu. Ale ešte to nie je 100%, nie som si istý proste. Ale malo by byť tu. Dobre. Tu idem na 5. Čo by sme to mohli také popozrieť, aha, trhovisko, tak si dáme ďalšie vyrobiť. Tak, OK, trhovisko máme. A dáme si, zväčšme si asi to železo, rozmýšľam, nie, hlinu si dajme, lebo s hlinou to sú problémy vždy. Hlino a dreva, pardon, teraz som sa troška zasekol. Hlina a drevo, no, môže, ja som rozospatý troška. Už som teraz hádam stal niekedy, tak ešte mi to nemyslí. Takže pozrieme na trhovisku. Aha, či si treba sa na toto. Zmení, ako pozerám obchod. To sa si nebolo. Sem dáme drevo za železo. 1000 dreva za 1000. What the fuck? Dobre, no nevadí. Takže OK. A teraz počkať, keď dáme napríklad, že drevo za hlinu? Nie. Aha, to je akože obchodník. Aha, to už vylepšili, chápem. Že už je to dobre. Takže toto je asi pre tento diel všetko. Ja tak dorobím tieto suroviny, budovy na suroviny, na level 5 všetky. A potom to bude v ďalšom dieli, možno to urobím, ešte si nie som istý. No takže to je asi pre tento diel všetko, takže čaute.